Sú tu ďalšie slová série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku PHP. V dnešnej lekcii sa vrátime späť na našu stránku a dorobíme si tam navigačný panel s logom. To logo nám bude slúžiť na návrat na domovskú stránku, pretože keď budeme pracovať s formulárom s metodou get, tak sa nám nakoniec tej adresy pridajú dvojice meno hodnota. To logo si vytvoríme pomocou stránky logomaker.com. Chýba tam to Ečko. Dám si vyhľadať Yetiho. Vyberiem si tohoto s gitarou. Dám si to orezať. Zatvorím vrstvy. Tu mám orezávatko. Dvakrát kliknem. A aj keď mi ukazuje, že veľkosť je 200x186 pixelov, tak keď to stiahnem, berem si možnosť 2, aby som mohol to logo používať, musím dať autorom kredit. Tu mám presný postup, ako to mám urobiť. Pre stiahnutý súbor zistím jeho vlastnosti a vidím, že veľkosť zostala 1050x977. To logo si premenujem. Dám mu názov logo 1. Idem ten obrázok zmenšiť. Použijem program GIMP. Otvorím si to moje logo. Obrázok. Zmeniť mierku. A nastavím výšku na 60 pixelov. Mám to spojené tou reťazou, takže šírka sa automaticky upraví a nechám prepísať naše logo. Teraz presuniem to logo do nášho programu. Vytvorím si tu priečinok obrázky a presuniem do neho logo. Vidím, že má rozmery 64x60. Prejdem do indexu PHP. Využijem stránku hackerské témy, ktorú sme už používali. Nájdem si tu navigačný panel značka. Skopírujem si ten program a vložím ho niekde hneď na úvod. Môžem si pozrieť, ako to zatiaľ vyzerá. Spustím si server. Server beží na adrese localhost 2.3000. A tu máme ten navigačný panel. Upravíme tú adresu, aby kliknutie znamenalo návrat na domovskú stránku. Ten nápis zmeníme na programovanie s Yetim. Nápis Jumbotrone som už zmenil na počítanie s Yetim. No a ešte tu pridám obrázok. Zdroj bude obrázky / logo 1.png a máme tu to naše logo. Keď na neho kliknem, tak sa dostaneme na index PHP, čo využijeme v ďalších lekciách. Končím túto krátku lekciu, v ktorej sme si vytvorili navigačný panel s logom.